Túto chybu robia všetci turisti. Amy snívala o veľkej dovolenke. Naplánovala trasu po Európe, prenajala si byty, zaplnila kalendár exkurziami. Prvé dni boli šťastím. Rušné ulice Sevilly, vôňa pomarančov, nekonečné fotografie. Ale po 2 týždňoch sa vnútri akoby niečo zlomilo. Budila sa v novej krajine a necítila radosť. Slzy prichádzali samé od seba. Skúšala chodiť na jogu, zapínala seriály, hodiny sa prechádzala, nič jej nevrátilo chuť do života. Jedno ráno sa rozhodla nikam neísť. Jednoducho si sadla do kaviarne s pohárom kávy a pozorovala, ako žijú miestni. V ten deň sa jej prvýkrát po dlhom čase uľavilo. Nepotrebovala nové pamiatky, potrebovala si dovoliť spomaliť. Niekedy únava neprichádza z toho, že málo odpočívame, ale z toho, že odpočívame príliš aktívne. Stačí len znížiť tempo a dých aj myšlienky sa postupne vyrovnajú. Takéto stavy sú známe mnohým. A áno, existujú jednoduché cesty, ako z nich výjsť. Delím sa o ne vo svojom kanáli o tai chi.